Tak čaute, dneska si dáme unboxing sluchatiek. Konečne, není paska, takže nemusím používať noži. Stáli 21 eur. A je to Connect It Neo headset. No, áno, headset, gaming headset. No čo si ma slúchať? Aha, tu je páska, no. To si musíme ísť po nožík. A nožík mám tu. Randomný. Čiže. Jedna páska. A druhá páska. Tak. Takže. Tu sú vnútri. Nič, papier. Vyberem ich. No, oni sú tam o kábel pripevnené, no. To si priblížil. Nemôže, ja ten kabel idem vybrať. No uvidíme. Sluchátka celkovo majú mikrofón, ktorý mal svietiť, keď ide, a tu by malo svietiť Neo. Tak, jak mám na klavesnici proste. Connect It Neo. Celkovo pasujú dobre, už som si ich skúšal. A no, ako kusú veľké, len čo ma hnieva, na týchto tu jack konektoroch nepíše, ktorý je ktorý. Aspoň to nevidím tu nikde. Je dobré, že mi tu píše, že toto je vstupná sluchátka. Ale keď si ho spojím, tak neviem, ktorý je ktorý. Proste, mám ich spojené a neviem, ktorý je ktorý. Ale podľa návodu by to asi malo byť pravý ľavý, neviem. Uvidím. Vytestovaní, vyskúšame. Celkovo už bude ukážka hlasu. Takže, ideme testovať sluchátka. Nasím na seba. To tu nič, netreba, aby to bolo otvorené. A treba zapojiť. Ja si spadnú z hlavy. Takže si ich pritrímem. Sluchatka. Mikrak. Aby teraz mali byť pripojené. Takže. Rozložím mikrofón. Uvidím. Všetko si poskúšam, ale toto, až keď vás, ale uvidíte nahrávku do zvuku v mojom videu. Neuvidíte to na kamere, ale na normálnej nahrávke zvuku. Abo nejakého videa, hej. Tak zatiaľ čus. Blablablablablabla. Teraz je ma počuť so novými sluchatkami, ktoré dúfam, že majú veľmi dobrý zvuk.